Jahôdka a jej kamaráti. Je to veľmi sladké dievča, ktoré má veľa tajomstiev, tak zamávaj sa s jej receptom. Na úsmev je maličká, no len keď si s ňou, hneď poradíš si s každou úlohou. Je to sladké dievča, viem, s ňou je krásny každý deň. Aj keď je maličká, si nám pomôže jahôdka maličká. Marmeláda! Kam si sa zatúlala? Bež, chyť ju. Chyť ju, Marmeláda. Už ju máš? Dobre, dievča. Fajn, prines ju. Presne tak. Prines ju späť. Nie, už zase. Nie, Marmeláda. Marmeláda? Marmeláda! Kde máš loptičku? Asi chceš ďalšiu, však? Snažím sa ťa naučiť prines, nie skry. Už nemám loptičky. Teraz ju prines späť, dobre? Prines ju, Marmeláda. Ku mne. Prines ju, ku mne. Ku mne. Dobré, dievča. Zlé, dievča. Kam zase nesieš tú loptičku? Ahoj, mandarinka. Ahoj. Čo sa deje? Čerešňa už od rána učí Marmeládu aportovať loptičku, ale vždy s ňou ujde. Neviem, kam beží, ale keď sa vráti, tak loptička je fuč. Tak tu si. Kde si bola? Máme poslednú loptičku. Škorica vie aportovať. Možno by sme to mali Marmeláde ukázať. To je skvelý nápad, Čerešňa. Skúsme to. Škorica? Chceš aportovať? Čo? Prines loptičku. Prines, dievča. Prines loptičku. Hej! Marmeláda, to je neslušné. Marmeláda, kam si zmizla? Marmeláda! Čo jej len behá po rozume? Kam tak mohla ísť? Vieš čo? Jahôdka mi pomohla naučiť škoricu aportovať. Skús sa jej opýtať, či by ti nepomohla s marmeládou. Vezmem ju k jahôdke. Len čo sa vráti, dúfam. Marmeláda! Vieš, čo som myslela? Tak poďme. Ideme na návštevu k jahôdke. Áno. Aj ja ťa mám rada. Poďme. Chceš ísť na návštevu? Poďme za jahodou. Čo sa to deje? Ak je toto ten nový účes, o ktorom si mi hovorila, tak zostanem pri starom. Myslím pri tom, čo mám teraz. Čo? Čo je to? Čo sa deje? Dievčatá, chcem, aby ste vyskúšali novú bylinkovú očnú masku, dobre? Teraz zatvorte oči a sústrete sa na tú omamnú vôňu. Tak, musíš relaxovať, Jahoda. Užívaj si masku a na
vlasy ti dám extra kondíciu, teda kondicionér, teda na vlasy. Dobre, jasné, Límetka. Slivka, teraz si len ľahni a užívaj si svoju očnú masku. Prečo mi ich umývaš? Máš mi dať kondicionér. No, tak toto má lepší účinok. Ale prečo si nám teda vysušila vlasy? Relaxácia. A tento raz by sme mohli použiť ručný fén, dobre? Deje sa niečo, Límetka? Nie. Prečo sa pýtaš? Čo? Ahoj, Bobulka Brus. Tu je Jahôdka, prosím. Niečo sa stalo. Niečo sa stalo v salóne. Aha. V celom meste? Áno, všade, aj v potrubí v bobuľovom závode. Netečie šťava, čo dodáva energiu celému mestu. Vymklo sa nám to spod kontroly. Čo to robí? Nie, nevieme, ale snažíme sa na to prísť. Hej, Ed, Earl, skúste to stlačiť dolu. Dobre, ideme na to. Problém je niekde v dolnom systéme. Nie, nebojte sa, pošlem k vám chlapcov. Postarajú sa o to. Sú perfektní a vo všetkom sa vyznajú. Chyťte to! Nechajte to ujsť! Pozor, máme to! Myslím, že to máme. Nemôžem tomu uveriť. Ako dnes budem sušiť vlasy, veď nejde prúd. Byť tebou nerobila by som to. Naše vlasy necháme vyschnúť prirodzene. Ak neuveríte tomu, čo vidím, tak už neuveríte ničomu. A stáť! A kopať! Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem, že ste prišli, Bobulka Brus. Žiadny problém, Jahôdka. Nikdy som nič také nevidel. Skontrolujem to vo vnútri. Vy, chlapci, pokračujte v tomto. Rozkaz, šéf! Hop! Už to vidím. Je to pretlak šťavy. Treba to opraviť. Myslíš, že by ste... Myslíš, že sa to dá opraviť? Bez problémov. Len čo zistíme, kde je príčina. Opravíme to. To je skvelé. Ale zistiť, kde je príčina, môže trvať do rána. Alebo aj do popoludnia. Ale do polnoci na to určite prídeme, garantujem. Naozaj to myslíte vážne? Takýto hluk bude v celom meste? Áno, ale toto je ešte nič. Uvidíte potom, keď to začneme opravovať. Nebudete počuť nič, ani vlastné myšlienky. Ale byť na vašom mieste, zatvoril by som obchod na zvyšok dňa. Na celý deň? Čo budeme robiť? Každá má svoj biznis. Mám dohodnuté termíny. Ja mám zákazníčky. Ja tanečné hodiny. No, mohli by sme, myslím... Prepáčte, mohli by... Prepáčte. Prepáčte. Ahoj, Jahôdka.
Ahojte, chlapci. Veľmi si vážime, že sa to snažíte opraviť, ale mohli by ste na chvíľku prestať, aby sme mohli porozmýšľať, čo budeme robiť ďalej? Jasné. Bez problémov. Máte to mať. Hlasujem za to, aby sme to prečkali v Čučoriedkinom knihkupectve. To nie je praktické. Prevezieme sa na skútroch do doliny a naspäť? Aj na to potrebujeme energiu. Hlasujem, aby sme sa celý deň nudili. Nie, Dobre, znudené a znechutené. nie. Myslím si, že je to skvelá príležitosť. Na čo? Na niečo nové, niečo skvelé, zábavné, iné, ako... Naša vlastná športová súťaž. Na akú súťaž myslíš? No, neviem, čo takto? Preteky. Naše vlastné bobuľovské preteky. Aha, zaujímavé. A prečo len malé? Môžu byť naozaj veľmi, veľmi veľké preteky na súši, po vode a vo vzduchu. Áno. Rozdelíme sa na týmy. Začneme plavbou na jazere. Áno. A potom predáme štafetu ďalšiemu týmu a... ten bude skákať ďalej na žabách. Áno. Super! Výborne! To znie výborne. A potom predajú štafetu tretiemu týmu. Budú lietať vo vzduchu na vtáčikoch. Áno! Páči sa mi to. nápad, Jahoda. Ste všetky za? Áno! Super! Bude to zábavné. Tak poďme na to. Už sa mi bude kopať čakať. Poďme. Hej, Erl, kam si myslíš, že ideš? Predsa pozerať sa na tie preteky. Kam asi? Chceš to zmeškať? Nie, ale... nemôžeme. Musíme to dokončiť. Ani na chvíľočku. Ak šéf uvidí, že odchádzame, bude problém. Ale pozor, čo ak nás neuvidí? Kopte, kým nenájdete tú vec, čo to blokuje. Opatrne, Erl, tam je. Rýchlo, bež, než nás uvidí. Dobre, Čerešňa, budeš v tíme 1. A Slivka, ty si v tíme 2. Dobre, musíte prekľúčkovať pomedzi prekážky na druhú stranu, potom sa otočíte a vrátite sa rovno do doku. Veľa šťastia. Ty to zvládneš. Budeme ťa povzbudzovať. Myslím na víťazstvo. Na značky. Pripraviť sa. Hej. Marmeláda nie, to nie je hračka. Prepáčte, ešte sa len učí. To je v poriadku. Pripravené? Na značky? Pripraviť sa? Teraz! Rýchlo naskoč. O nie! Neboj sa, dobehneme ju. Myslíš si, že sme už pri jazere? Po 10. raz, Erl, nie sme pri jazere. Zistíme to, keď tam budeme. Ako? Nevidím, kam ideme. Pozri sa pod nohy, čo vidíš? Moje nohy. A čo ešte? Tvoje nohy. A čo ešte, Erl? Skály. Presne tak, skaly.
Keď tam prídeme, pozrieme sa dolu a uvidíme jazero. Haha, už sme tu. Wow! Išla si skvele. Aj ty. Poďme, žaby sú týmto smerom. Poďme, už sa neviem dočkať. Earl, zmeškali sme preteky. Poď, pôjdeme s kratkou. Tu sú. Počujem ich, ale nevidím ich. Nevidím ich. Ako sú ďaleko? Nechceš to vedieť, Earl? Nezabudnite si svoje padáky. Je to nerozhodne. Víťaza určia preteky vo vzduchu. Tu ma počkáš, Marmeláda? Aj ty, Scout. Táto časť pretekov je nebezpečná. Pripraviť? No, môj kolík. Kde je? Položila som ho sem. Nemáme čas. Tu máš. Čo teraz poviem vám, to inak vravieť neviem. Ohľadom svojich snov tak vážne ma ber. Neboj sa ničoho, to ťažké môže... Mal si pravdu, Ed. Preteky uvidíme najlepšie, keď sa zúčastníme. Čítaj sa vždy, čo chceš. Najlepšou byť skús, veď to zvládneš. Ak máš silu, možno na kraj sveta zájdeš. Každý ten pokus má. Tak to skús, hrdá poď. Za svojím si stoj, veď máš svoj cieľ, tak to skús. Hrdá poď, aj keď váhaš na zemi, vždy stoj, veď máš svoj cieľ, tak to skús. Prekrásny život máš, že sa zabávaš, ozajstné šťastie nemáš, to viem. Život je plný krás, s priateľmi neprehráš, tak uver všetkým, tvoj život je sen. Môže byť. A teraz čo? Vrátime sa do práce skôr, než šéf zistí, že sme preč. Ak máš silu, možno na kraj sveta zájdeš. Každý ten pokus máš, tak to skús. Hrdá poď, za svojím si stoj, veď máš svoj cieľ, tak to skús. Hrdá poď, aj keď váhaš na zemi, vždy stoj, veď máš svoj cieľ, tak to skús. A je koniec. Výborne! Nebola to zábava? Máš pravdu. Bol to nádherný deň, aj keď sme museli odísť z mesta. Zajtra by sme si to mohli zopakovať. Ale mne by sa to páčilo. úžasné. Chlapci? Chlapci! Ahoj,
Moja hôdka. My sme... Prepáč, ale zdá sa, že je tu ešte veľa roboty. Áno, veľmi veľa. Ale už od rána usilovne pracujeme. A presne tak. Žiadny problém. Ak to ešte nie je dokončené, niečo si vymyslíme a zabavíme sa. Máš pravdu. Som už unavená. A čo vy? A ja som. Neviem sa dočkať zajtrajška. Marmeláda? Ó, kam zase utiekol ten pes? V slovenskom znení účinkovali Barbora Chlebcová, Lenka Debnárová, Alžbeta Dvoranová, Miroslava Grožáková, Michaela Hanudelová, Zuzana Jurígová Kapráliková a ďalší. Spolupracovali Branislav Mitka, Lenka Hudecová, Robert Boldiš, Dominika Mózová, Dušan Kizek, Martin Galanda, Anna Nedelčevová, Dino Mikle a Ivan Laca. Slovenské znenie pre Joy Group vyrobilo Yes Production v roku 2018.